Hej, čaute, ja som Vilek a dneska vás vítam pri prvej epizóde z hry Strike.is. A zahráme si Free for All, čo znamená všetci. Každý proti každému. Zoberieme si toto. Bro. Ocem. Dobre, sme dali aj nič. Nik, dať to s brokovnicou. Dobre, pohoda. Heal. Dobrá. Na bojky. Nezabil som ho! Ty vole. Dobre, poď. Ber na boje. Heal. Pekne. Nie. Jak nič. Dobrý som. Ide mi to zatiaľ. Poď, Braško. Nie. Fúha. To bolo tesné. Som zapotol, že on má brokovnicu. Brokovnica je veľmi zlá. Čau, bracho. Není tu heal. Dobre. Kámo, nie s brokovnicou, ne. Nie, onať ma tu. Zabil som? Jebam. Heal, dobre. Ale veľa. Ale houby. Fúha. Prosím, nie! Dobre. Nie! Ty vole! Kam? Uteč. Kámo, si myslíš, že si pán, alebo čo? No. Kámo. Kde zmizol? Typek. Je pán. Idem preč, už sa bojím. Nie. Dobre. Poďte. Zatiaľ som tretí. Jak pán? Kámo, jak nič. Ale na boje nám treba. Okej. Nie, peť, trošku som mu nechal, ty vole. Dobre. Kámo, si ušiel, hej. Sa bojíš, ne? Jak nič, kámo. Si pošiel dole. Nie, nezabiješ ma. Heal.
Nie. Je level up, Braško. Level 9. Ešte si dáme za 5 kol. Čo strieľaj? Dobre. Sa hodí tiež. Aj keď nie je to také dobré, ako brokovnica, no. Odiť. Nein. Ha. Vyhral som. Dobre. Snajperku neberiem. Kámo. Som si myslel, že ho nedám. Dobre. Easy peasy zatiaľ. Hej, kámo, tak veľa vás tu je. Nemyslíš si? Dík ten s brokovnicou. Bomba šupa nabehol. Tak, dávaj. Dobre. Poď. Peniaza. Dobre, hej, hej. Utľudíme sa, chlapci. Utľudíme sa. Heal, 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 heal. Heal, kurdes. Kámo. No tá. Tak to vypadá. Tretí, štvrtý. Kámo, prosím, takú dobrú zbraň. No. Machine gun. Mám AKčko. Že vraj. Nevyzerá to veľmi jak AKčko, chlapci, ale ne, čo už. Nazar. Ty kámo, to čo si spravil? Ty vole. Chápete? Umri. Nie, trošku som mu nechal, trošku. To furt. Hore, čo bude. Vidíme si. Nič. Kámo, dvoch, hej. To som iný pán. Ty vole, koniec kola. Paradas. Tretí som zostal jak pán. OK. A ešte si mám 356 tých. Tu. To už nevadí, keď ma zabijú. A mohli by sme si dať čo nakúpiť. Nie. Tu sme zabili. A nič to není, vole. What the fuck. Having some. Dobre, nič. Gun. Nič. Aha, sú gana. Gana si kúpite a s tým gunom sa narodíte. A ja si zoberiem sniperku, nechcem tým volaje. Šup gunu. Kde by? Confirm. Close. Equip. Kámo, už mám shotgunu. A chápeš, to nič není. To je... Ty vole. Aha, je. Není. Helmy, plno, zbraní veľa. Tu pánov úplne veľa. Armory 2. Máme štíty 4. A dževrly, to sú proste ne. Sú 150, ty vole. OK, takže ďakujem, že ste spojili túto prvú epizódu. Ak sa videjko počulo, nezabudite dať like, odber alebo koment. Hrubujete ma v popise a čaute.